Áno, budú sa musieť kúpiť. Áno, sme si toho vedomí. A ešte môžeme že tie miesta sa označia? Samozrejme. Bolo to futbalové ihrisko, to je celkom patrilo. Pokiaľ v ZDK máte napísané, ktorý miesta sa TVS môže a nemôže, na OFK sa nemôže zdržovať pes, ani sa nemôže venčiť. Máte označené priestor, kde sa môže viesť a kde sa nesmie, kde je zakázané. Takže na tých zakázaných miestach sa nemôžu zdržovať s psom. A to platí samozrejme OFK, že vieme, že tam chodia venčiť psíkov a deti nám tam hrajú, takže tam je zakázané vodiť psov. Takže to VZN upravuje aj, kde ani cintorín je zakázaný, to sú miesta, kde to nedovoluje. Chcel by som sa spýtať, jak to chcete odkontrolovať na Hrádzi? To je kataster obce Ratnovce, tam chodia venčiť psov, jak to budete odkontrolovať? A kto je Hrádzi? No, dajme tomu od Safari po Sokolovce. Spadá to pod povodie Váhu. To nie je žiadne povodie, to je kataster obce Ratnovce. Kto to spravuje? Povodie Váhu. Videl si povodiákov niekedy, že tam zberali bordel? Nie, kosili tam. Tak kosenie to je údržba. Takže údržba by mala byť aj údržba teda, všimni si tam je tabulka chránená oblasť. Je tam zákaz vody na psov? Však tam není, ale je tam... Tak ale je to kataster obce Ratnovce, Maroš. Je, lebo není? My sa bavíme o... No, to je jedno, či je kataster tu pred obecným úradom, alebo tam majú. A to ono tak bude fungovať, že teraz ja s obsíkom nemôžem ísť ani po ulici, alebo ja nechám? Nie, môžeš, čo by si nemohol ísť. A ako to? Ten si musí svoje tú... No, miesta, ktorý je zakázané do Libiec, ako bude OFK a cintorín a dobre, áno, to sú všeobecné verejné miesta, áno, to je normálna vec, áno, kde sú decká na cintor, áno. To sú 4 miesta, kde je zakázané. No, ale tam chodí ich súdy s obsom, vypustí ho z auta a ide s ním na auto. A ešte môžem? A ten cigánsky pes, čo tu beha, to bude kontrolovať. Kto to bude? Bavme sa o všeobecnom záväznom nariadeniu, je tam dané, mali ste sa k tomu možno zviať do 20. júna, uplynula lehota. Poprosím poslancov, ak nemajú nič, ďalame hlasovať. No ale jak sme sa mohli k tomu vyjadriť? Bolo to vyvesené? Samozrejme, teraz som diktoval 15 dní splnená lehota, nech sa páči. Takže cigánsky pes bude srať na ulici, ale môj pes nebude srať na ulici. Tak sa to rozpustil. Držíme sa ja pustím sa tiež na ulici. nové všeobecné záväzné nariadenie. Nemáte udelené slovo, poprosím. Nemáte udelené slovo. Ty mi nemáš čo udelovať slovo. Ak budete vstupovať, preruším schôdzu a opustíme rokovaciu miestnosť. Na nič dlho sme sa neopýtali. Opýtali sme sa niečo zlé? Nemali ste udelené slovo, skáčete neustále do rečí. Ak takto budete ďalej pokračovať, preruším schôdzu a budete musieť opustiť miestnosť. Ona neopustí miestnosť. Tak bude prerušená schôdza a odídeme. Neopýtali sme sa zle. No, tak bude na budúce. Tak ale to sa týka, ja mám psa tiež. Mali ste zverejné, bolo 15 dní na referendum, mohli ste pripomienky, nech sa páči dať. Boli pripomienky od iných občanov, ktorí si uplatnili, bolo im odpísané, takže... Koľko konkrétne ich bolo odpísaných, tých odpovedí na tie pripomienky, ako hovoríš? Pripomienky v iných veciach bolo odpovedané. Tak nehovor k tomuto bodu, že boli odpovedané veci. No ale ja sa pýtam, ste tu poslanci. Ja platím za psa dám. A ten cudzí, čo sem dojde so psom, čo? Ale počúvaj. Však daj návrh. Ale Peter, to je neodkontrolovateľné, to sa nedá odkontrolovať. A čo teda máme robiť? Čo sa budú ľudia udávať jeden druhého? Čo chceš počuť? Ale však ja neviem, ale vy ste dali návrh. Kto to zaplatí? Zas to zaplatil? Na čo sme sem prišli dneska? Všakže to by bol zákaz vody na psov, smetiaky, čo sú zadarmo? To sme není zadarmo. Toto je fraška, čo vy tu robíte. Lebo ste tu boli pátek a už ste takto dole. Poprosím, diskusiu ukončujem. Je to návrh, ktorý bol prerokovaný prokurátorov, skontroloval prokurátor, ja nevidím dôvod, prečo by ste mali do toho vstupovať. Ja som to čítal. Tak potom ste si nečítal, že nevedel. Ja som to videl. Ja som to videl. Mňa zaujímalo to, že prečo ja teraz ze psíkov nemôžem ísť po ulici. Jak sa to došlo? No však tam to je, teraz hovorí, že nemôžeš ísť na ihrisko, nemôžeš ísť pred obecný úrad a nemôžeš ísť pri trojičku. A čo je pri trojičke? Keď sa tam nemôže ísť ze psom? Máš problém s tým, že niekto nemá vstupovať na areál futbalového ihriska so psom?
Ja nemám s tým problém. Výborne. No, Máš to tam problém nechodí. s tým? Počkaj, pýtam sa. No, Že nemajú vstupovať do škôlky s obsom? ja nemám s tým problém. Tak A čo to má spoločné s ulicou, prosím No ťa? však ale ja som to pochopil, vy vyprávate, že teraz sa nebudú, a ďalšia vec je to, ja som sa pýtal, že čo ten cigánsky pes, čo tu chodí? Toho kto bude kontrolovať? My tu píšeme, aké je všeobecné základné. No však ja to chápem. No a toho cigánskeho psa kto bude Na kontrolovať? verejných priestranstvách. Na verejnom priestranstve. Však keď príde na ihrisko, tak mu dáme Ale pokutu. však ja som sa opýtal konkrétne. Zubar tu je svedok. Chodia, vypustia psa, pesa s prepačeným vysere pri jeho múre a nikomu to nebude vadiť. Ale A to, musí No to to uspretať do... No, Preto by to všeobecné záväzné nariadenie sa držiavalo, ale my nie sme stopársky psi, aby sme za každý chodili, že či má psa. Čo si sa Už aj zbláznil? Ale to nemaj- akože Majo. trošku zavádzate. To My není nie sme tu zavádzanie. na to, aby sme každého sledovali, každý má svoju robotu a my sme tu na to, aby sme to upresnili. A nie, aby ste nás vy stále napádali to, kde máme, čo máme my robiť. My vieme, čo Ale máme sme naša napadáme. povinnosť a čo máme robiť. A nie, aby ste vy tu čekali po nás ako také nejaké psy, čo tu máme my robiť. Máro, však Čo prestaň, robíte tu? Však sa zobudte. nebuď jak malý zase. Opýtajte sa na toho aký má na vás názor. No, Nezaujímajú na to, čo vôbec. Kde žiješ? Počujem No, rozprávu. ja som vôbec Ticho, nezaujímavý. poprosím, lebo preruším svoj posledný krát preruš. hovorím. Dobre, ticho. Posledný krát upozorňujem. Dobre, to je jedna Je to strana. VZD, ktoré bolo prerokované prokurátorov prvý sa tam ideme hlasovať k tomu a nebudeme sa viacej k tomu vyjadrovať. Poprosím, prečítam návrh uznesenia na hlasovanie. Poslanci obecného zastupiteľa zákonce schvaľujú všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 2024 o niektorých podmienkach držania psov v obci tak, ako bol návrh predložený bez výhrad a pripomienok. Kto je za tento návrh? Všetkých 6 za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, konštatujem, že uznesenie bolo schválené jednomyslne. Prejdeme k ďalšiemu bodu, bod číslo 6. Ďalším bodom programu je informácia o vykonanej kontrole okresnej prokuratúry Piešťany na základe povedenia od